Blážený človek, ktorému ty pomáhaš, keď sa chystá na svätú púť. Až pôjdu vyprahnutým údolím, premenia ho na prameň, lebo ranný dážď ho odeje požehnaním. Stúpajú a síl im stále pribúda, až na Sione uvidia Boha Najvyššieho. Prišla som sem aj z toho dôvodu, že som prišla vyprosiť pomoc pre svojho syna zdravotne ťažkého a aj pre svojho vnúčika. A je to, poviem vám tak, že prvé moje dojmy, ako som sem vkročila, boli slzy v očiach, určité šťastie a taká úľava, že mám sa komu vyspovedať. Zatiaľ každý rok chodíme sem. Ideme k úcti pani Márii. Má narodeniny. Tak ideme, tak duchovne sme pozbudení, celá rodina. A chodili sme v 68. 9. keď mal syn 5 rokov a tiež sme takú silu dostali, bol chorý. Žiadne namyslenie, než namýšľame, ale duchovne veríme a dôverujeme Pane Márii, že nám pomáha. Na Slovensku vyrástlo mnoho známych či menej známych pútnických miest, ktoré veriaci oddávna navštevovali so zvláštnou dôverou. Najviac ich je zasvetených Panne Márii. Niektoré presahujú svoje blízke okolie a majú povahu celonárodných až medzinárodných pútí. Slováci majú vo veľkej úcte Pannu Máriu. Myslím, že je to celkom prirodzené v katolíckej cirkvi vôbec na celom svete. Totiž vedomie človeka, že je slabý, že trpí, že potrebuje sa s niekým porozprávať, pri niekom prežiť chvíľu v milom prostredí. Cítime to všetci celkom prirodzene, či sme veriaci, či nie, že najlepšie sa cítime pri svojej matke. A tak vlastne v tomto duchu treba hľadať mariánsku úctu v katolíckej cirkvi nielen na Slovensku, ale na celom svete. Vždy sme boli pod nejakým područím, pod nejakou nadvládou. Už naši predkovia hľadali možnosť učiť sa, ako trpieť, ako vydržať v tomu trpení, podobne ako Mária pod krížom nezúfala. Vedela jednoducho, že je to poslanie matky byť pri synovi, či je v šťastí, či je v nešťastí. Pútnické miesto Mariánka sa nachádza približne 2 kilometre západne od Bratislavy. Zakladateľom a donátorom výstavby kostola a priľahlého kláštora sa stal Ľudovít Veľký z Anžú. Keď bol kostol v roku 1380 dohotovený, prišiel kráľ Ľudovít, aby milostivú sošku preniesol zo stĺpa na oltár nového kostola. Medzi najvýznamnejšie osobnosti, ktoré navštevovali Mariánku, patrili cisári Leopold I, Jozef I, Karol VI a Mária Terézia so svojím synom Jozefom II, ktorý zrušil rád Pavlínov v roku 1786. Toto najvýznamnejšie a v tom čase najviac navštevované pútnické miesto v strednej Európe si želal navštíviť aj Svätý Otec, pápež Ján Pavol II, pri svojej poslednej návšteve Slovenska. Slovenský názov Mariánka sa nachádza v úradných listinách v matrike, najmä v záznamoch pri krstoch tunajších obyvateľov, ktorí mali prevažne slovenský pôvod. Hodnovernosť týchto údajov potvrdzuje aj polyhistor Matej Bel vo svojich uhorských notíciách. Najstarší doložený zápis s názvom Mariánka sa nachádza v pavlínskych rukopisoch a je z 29. júna 1642. O Mariánke, najstaršom pútnickom mieste na Slovensku, máme zapísané iba legendy, avšak pre poznanie a pochopenie jej histórie sú tieto príbehy nevyhnutné. Prvé sú zapísané v 17. storočí, dovtedy sa tradovali iba ústnym podaním. Soška, ktorá je stredobodom dejín Mariánky, podľa zápisu pavlínskeho historika Ľudovíta Kumera vznikla v roku 1030. Kumer píše, že ju vytesal z hruškového dreva pustovník, ktorý žil nábožným životom v tunajšom lese. V ústnych podaniach existovalo viacero legend o tom, ako sa soška našla.
Jedna z nich sa viaže k obdobiu, keď sa po smrti svätého kráľa Štefana v Uhorsku rozšírila občianska vojna, či skôr boj o trón. Legenda hovorí, keď krutá metla prenasledovania prestala bičovať kraj, istého dňa jeden z pustovníkov po vrúcnej modlitbe, ťahaný akousi predtuchou a silou, zamieril k zázračnému prameniu a čo vidí? Z prameňa vystupuje jasná žiara. Prizrie sa bližšie, pátra po príčine tohto jasu a objaví v pramení malú sošku Panny Márie. Vzal sošku, zbožne ju umiestnil na drevenom stĺpe. Tu bola uctievaná 283 rokov. Zvesť o zázračnom prameni, soške a mieste sa čoskoro rozšírila po okolí. Začali sem putovať ľudia, celé skupiny s prosbami o vypočutie, napiť sa vody z prameňa alebo sa ňou umyť. Pútnické miesto Mariánka je bohaté na sakrálne stavby, najmä z obdobia baroka. Avšak najvýznamnejšou pamiatkou je gotický kostol Narodenia Panny Márie, ktorý je dominantnou sakrálnou stavbou celého pútnického údolia. Pôvodná podoba kostola z čias jeho vzniku sa nezachovala. V priebehu predchádzajúcich období chrám prešiel rozsiahlym stavebným a slohovým vývojom, čím postupne nadobudol dnešnú podobu. Viac ako 300 rokov plnil svoje poslanie. Nepokojné 17. storočie častých vojen v celej Európe a protihabsburských povstaní v Uhorsku zanechalo stopy aj na posvätnom mieste. Napriek tomu, že Mariánka nebola priamym cieľom vpádov nepriateľského vojska, kostol s kláštorom vydrancovali a vypálili. Veľmi kruto sa zachovali spojenci Turkov, ktorí kostoly pokladali za zdroj pokladov a cenností. Pri takýchto rabovačkách neboli ušetrené ani oltáre. Zničený bol aj drevený gotický oltár. Plieneniu sa nevyhli ani hroby a náhrobky. Z ich veľkého množstva sa zachoval len mramorový epitaf Andreja Bátoryho, pána Devínskeho hradu z roku 1567. Na vlastnú žiadosť bol pochovaný v krypte uprostred kostola. Epitaf bol 9. augusta 1736 zamurovaný do steny pri zadnom vchode kostola. Pod chórom sú zamurované dve náhrobné gotické dosky. Ich pôvod nie je možné hodnoverne doložiť. Podľa pátra Xavéra Stanislava Šíka pravdepodobne pochádzajú z krypty Mikuláša zo Salmu. Podľa zdrojov pamiatkového ústavu jedna z nich patrí Jánovi Šarfeneckému. Koncom 17. storočia bolo treba vykonať generálnu opravu kostola spustošeného tureckými nájazdami. Gotický sloh, ktorom je kostol postavený, bol vtedy nahradený slohom novým, barokovým. Náklady na opravu vyrabovaného a vypáleného kostola uhradil cisár Leopold I. Chrám dostal nový, kamenný, barokový oltár, ku ktorému sa mal časom prispôsobiť i interiér celého kostola. Ponechala sa gotická konštrukcia, ostrie lomených oblúkov sa zmiernilo zaoblením. Kostol dostal barokový ráz, a to nie len čo sa týka obrazov a štúk, ale i stĺpov a oltárov. Koncom 17. storočia bola loď kostola na severnej a južnej strane rozšírená radom kaplniek, v ktorých sú postavené barokové oltáre svätého Michala Archaniela, svätého Joachima, svätého Pavla Pustovníka a svätej Terézie Zavily, dokončené v roku 1733. Vďaka novým oltárom, drevenej, bohato zdobenej kazateľnici z roku 1720, organu z roku 1730 a bohatej maliarskej výzdobe nadobudol gotický priestor barokový výzor. Neskoro gotická klenba bola pokrytá rozsiahlými štukami a do jednotlivých polí namaľoval neznámy autor okolo roku 1728 výjavy zo života svätého Pavla Pustovníka podľa legendy svätého Hieronyma, najmä scény z jeho staroby a zo stretnutia sa so svätým Antonom. Podľa plánov arcibiskupovho architekta Jozefa von Lipperta sa v mariatálskom kostole vykonali rozsiahle regotizačné úpravy.
bol postavený neogotický oltár a do priestoru lode umiestnili oltáre Božského srdca a svätej Terézie z Lisieux. Chodívam sem často, vlastne každý rok. Stalo sa mi to možno takým už zvykom, ale takým dobrým zvykom. Chodívame sem vždy z našej farnosti celý autobus a dáva mi to veľmi veľa. Chodím sa sem poďakovať našej mame, nebeskej mame a hlavne sa jej chodím poďakovať, lebo mám za čo jej ďakovať. Dala mi veľmi veľa v mojom živote a ona mi vyprosila dar viery pre mňa. Ja vám to poviem takto, že keď som si myslel, že po úraze ťažkom, že odídem na onen svet, som sa pýtal, že prečo musím odísť už a pomohol. Víte, ešte som tu. No ja tak sa priznám, že od detstva. Vždy, keď som aj do školy chodila, vždy som sa modlila a utiekala. Keď napríklad boli ťažšie dni, prosila som Matku Božiu, aby ma neopustila. A mne sa to vždy nejak šťastlivo otočilo. Takže preto aj mojim vnúčkám hovorím, to je Ježišková matka, to je naša matka. Hej? Čiže keď máš ťažké chvíle, tak treba sa utiekať. Tak ako k mamičke svojej, tak o to viac Matke Božej. Bývalý kláštor Pavlínov tvorí staršia budova, rozšírená v roku 1593. Táto veľká kláštorná budova slúžila rádu Pavlínov, neskôr si ju za svoje letné sídlo vybral arciknieža Kristián kardinál August, ostrihomský arcibiskup. V roku 1786 prešla na základe jozefínskej konfiškácie do vlastníctva monarchie a po jej odpredaji bola v roku 1840 prestavaná v klasicistickom štýle. Posledná rekonštrukcia kláštora sa ukončila v roku 1999. V súčasnosti je opäť vo vlastníctve cirkvi a slúži ako exercičný a pútnický dom. Na južnej strane kostola sa nachádza kaplnka svätej Anny. Bola postavená v ranobarokovom slohu v roku 1691. Interiér kaplnky má barokové štukové ozdoby s maľbami zo začiatku 18. storočia. Svätú Annu vyobrazuje freska na vonkajšom plášti kaplnky. Nad vchodom je nasledujúci nápis Hanc capellam erex erunt sancte Anne clientes, vos vovete vestra vota psallentes. A to znamená, túto kaplnku postavili ctitelia svätej Anny. Aj vy tu prichádzajte a spievajúc prednášajte svoje prosby. Takýto nápis sa nazýva chronogram. Je to verš, v ktorom sú vyznačené rímske číslice z pravidla červenou farbou. Ak hodnotu čísel sčítame, výsledkom bude rok, v ktorom bola kaplnka postavená. 6 kaplniek, ktoré boli postavené od roku 1710 do roku 1729, lemuje cestu k Svätému prameňu. Nachádza sa tu kaplnka Panny Márie Tálskej, obetovania Ježiša, zvestovania, navštívenia Panny Márie, obrezania Ježiša a kaplnka bez označenia. Obnovené boli v roku 1860. Nástenné maľby vo vnútri kaplniek pochádzajú z prvej polovice 19. storočia. Tieto kaplnky dali vybudovať veriaci na znak úcty k Panne Márii a vďaky za vypočutie ich prosieb. Inou formou poďakovania Panne Márii boli votívne obrazy. Štefán Havrán boli môj stareček, starenka sa volali Jozefa Havranová a mali 3 dievčatá. Najstaršia bola Eleonóra, druhá bola Katarína a najmladšia bola Mária. Tento obraz darovali starí rodičia na poďakovanie za uzdravenie aj mojej mamy. To sú moja mama, to sú starenka, stareček, ten do toho Marietálu do vodu im vozili a to sú moje tety. Eleonóra, keď mala 7 alebo 8 rokov, dostala nejakú chorobu, či to bol tyfus, alebo čo to bolo. Vždy išli do tej Mariatálu a tej vody donesli a to jedine ich držalo pri živote. Len tú vodu pili a nic nehovorili, len Panenko Mário Tálenská, Panenko Mário Tálenská. 78 rokov mamička sa dožili, tak také poďakovanie potom to tu dali.
Najväčšou a najvýznamnejšou kaplnkou je kaplnka nad Svetou studňou. Bola postavená v barokovom slohu v roku 1696 ako centrálna stavba s kupolou okolo vyvierajúceho svätého prameňa. Na stenách sú staršie fresky s výjavmi zázrakov a historických udalostí, ktoré sa udiali v Marianke. Začiatkom 18. storočia boli tieto fresky premaľované. Oltár je z roku 1702, ale pôvodný oltárny obraz narodenia Panny Márie z roku 1703 bol v roku 1996 odcudzený. Pred kaplnkou sa nachádzajú sochy svätých pustovníkov Pavla a Antona. Sú kópiami sôch pochádzajúcich od žiakov Rafaela Donnera. Originály, ktoré sa nachádzajú v Slovenskej národnej galérii, boli v kostole súčasťou hlavného, dnes už nejestvujúceho barokového oltára. Neodmysliteľnou súčasťou pútnických miest je krížová cesta. Tu ju dali postaviť tešitelia v rokoch 1930 až 1936. Stojí na svahu pri ceste k Svätej studni. V 14 zastaveniach sú sugestívne sochy v životnej veľkosti, ktoré pochádzajú z dielne kutnohorského rezbára Bohumila Beka. Na úpetí zalesneného svahu pod krížovou cestou je postavená Lurdská jaskyňa so sochou Panny Márie podľa vzoru jaskyne vo francúzskych Lurdoch. Sú tu umiestnené tabuľky od veriacich, ktorí týmto ďakujú Panne Márii za naplnenie svojich prosieb. V roku 1927 prichádzajú tešitelia do Marianky, spravujú toto pútnické miesto. Počas ich pôsobenia prichádza opäť po vzneseniu tohto pútnického miesta bývalý kláštor, potom neskôr kaštiel. Cez vojnu bol zasiahnutý tým granátom, takže ten jeden roh z južnej strany bol odrazený, tá konštrukcia krovu bola len podchytená. Začína sa z jeho opravou, ale toto všetko vlastne narúša rok 50. Tešitelia sú násilne odvlečení do sústreďovacích táborov. Na púť do Marianky začali chodiť organizovane po roku 1945. Vtedy bol akademickým kazateľom profesor na teologickej fakulte, vynikajúci biblista Jozef Búda. A tento začal tieto púte organizovať. To bola vlastne akademická mládež, čo vtedy chodievala, čo potom neskorej chodievali aj pravidelne s tým krížom. Pod týmto krížom sa striedali vedúci činitelia verejného života, kňazi, ktorí organizovali tieto púte, a študenti. Potajomky sa to robievalo, ale na vlastnú päsť, lenže v zmysle obnovy. Obnovy, ktorá nehľadila na to, či sa to vláde páči alebo nepáči. Na týchto púťach sa po 45. roku zúčastňovali aj niektorí politickí činitelia, ktorí zakladali kresťansko-demokratickú stranu, ktorá potom splynula s demokratickou stranou, pretože mali obavu komunisti, že táto tretia strana by mohla vyhrať voľby. My sme pokladali si za svoju povinnosť žiť ako ľudia slobodní v slobodnom štáte, ktorý mal byť slobodný, lebo sme sa pokladali za veriacich ľudí, ktorí majú právo, ako všetci ostatní ľudia, na svoje presvedčenie, ktoré môžeme dať navonok. Študenti začali nosiť krížiky, ktorá im tajná polícia začala násilne strhávať však, a kto ich nosil, toho zatvárali, povolávali na políciu a tak ďalej. Takéto veci sa diali, ktoré boli absolútne nesprávne, neodôvodnené však a vyvolali len odpor proti komunistom. Tieto púte mali potom aj politický ohlas. A politický ohlas sa prejavil napríklad v tom volebnom víťazstve demokratickej strany roku 1946, kedy demokratická strana práve s pomocou študentov, s pomocou katolíkov vyhrala voľby na 60%.
Čo sa nepodarilo zničiť počas tureckých nájazdov, dokonale dokončila komunistická mašinéria v 50. rokoch. Po barbarskej noci v apríli 1950 boli všetky kláštory v bývalom Československu zlikvidované. To mal byť začiatok konca náboženstva v našej vlasti. Nastalo drancovanie, pustošenie. Pútnikov sledovali, kontrolovali a vyhadzovali zo škôl a zamestnania. Nastal úpadok pútnického miesta. Budovy chátrali, čo sa z nich nedalo odniesť, to sa zničilo. Jednoznačne treba povedať, že prenasledovanie, ktoré začalo po 68. roku, bolo síce podobné tomu, ktoré začalo v 50. roku u nás a predsa malo iné spôsoby. Na nás tlačili, cez našich predstavených, cez profesorov, menili nám predstavených seminári. A vedeli sme, že vydržíme ten tlak, že sa nestaneme spolupracovníkmi, hej? Že nebudeme my sami rozrieďovať kresťanstvo v sebe, ale aj v ľuďoch, ktorým máme byť poslaní. Vedeli sme, že to dokážeme jedine vtedy, ak budeme naberať silu od Matky Božej. Ľudia sa veľmi spontánne zhromažďovali na záchranné brigády, pretože budova bola už pred zánikom. Steny sa rozostupovali, strecha bola prepadnutá a tá svojím pádom prelomila všetky podkrovy až po pivnice. Takže jedna z tých akcií smerovala k zachráneniu zvyšku trámov a iná s kamarátmi horolezcami sa spevňovali samotné múry, ktoré sa lanami sťahovali, aby tá deštrukcia, to roztváranie múrov skončilo. Nakoniec sme dali budove strechu a verím, že práve tým sa podarilo zabrániť jej zániku. Komunita ochranárskych aktivistov bola veľmi rozsiahla, ale iste treba pripomenúť Marka Hubu a jeho brata Mikuláša, ktorí mali veľký zmysel pre historické pamiatky. EŠTB monitorovala celú aktivitu ochranárov, ale keď sa tu zjavili známi herci alebo virtuós Michalica, ktorý zahral v tých zrúcaninách svoju hudbu, bolo dosť ťažké urobiť represívnu akciu proti nám. Nakoniec tie brigády šťastne skončili. Pravda, keby prišlo po revolúcii k záchrane, tak asi na dlhé roky by to nebolo, ale boli sme presvedčení, že čosi sa v tejto spoločnosti už stať musí, aby také vzácne miesta, ako je Marianka, nadobudli znovu to postavenie spoločnosti, aké im patrí. Dnes žijeme síce v inej dobe. Dnes sa šíri liberalizácia. Všetko sa spochybňuje. Nie sú tu žiadne hodnoty. A vidím aj v našich veriacich znova to isté smerovanie, ak chceme zachovať hodnoty, ktoré sú potrebné pre život všetkých ľudí bez výnimky. Musíme ísť k matke, od nej sa učiť tej vernosti, tej pokore a službe, aj napriek tomu, že niekedy je nepochopená. Prečo navštevuješ toto miesto a čo ti to dáva? Absolútnu silu a pomocou Panny Márie dokážem vyriešiť všetky ťažkosti, čo ma trápia. Chodíš sem rád? Rád, veľmi rád. Ja som totižto mariánsky ctiteľ. Ctiteľ Panny Márie. Ja bez nej nemôžem byť totižto. Ja vieš, mama, ja som... Veľakrát nenájde slova, ktoré mu vychádzajú zo srdca. Preňho Mária je mnohokrát viac než jeho fyzická matka, pretože ja mu môžem dať len to, čo môžem na fyzickej báze. Ale Panenka Mária preňho je život a cieľ. Dokonca tvrdí, že keď sa narodil s veľkými problémami a predčasne, sa mu zjavila Panenka Mária, držala ho za ruku a povedala: neboj sa, syn môj, budeš žiť. Odtedy jej verí a všetko, čo robí, je na jej slávu.